V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Keď milujem Ježiša, všetko je ľahšie. Dnes my, kňazi, sme sa modlili breviár, posvetné čítanie a druhé čítanie boli práve slová myšlienky našej blahoslavenej sestry Zdenky. Ja tak začínam tou vetou, ktorá najviac zasiahla moje vnútra, moje srdce. Keď milujem Ježiša, všetko je ľahšie. Ani nie tak len pre tú našu lásku, ktorou milujeme, aj ona iste si uvedomovala. Ale ešte je to ľahšie, pretože my sme Ježišom milovaní, že on nás skôr miloval. A tak, milí pútnici nádeje, schádzame sa preto v tejto chvíli, aby sme si toto uvedomili. Aby možno to všetko, čo v našom živote je ťažké, sme skrze lásku Ježiša a nášu dokázali niesť. Srdečne medzi nami vítam dnešného celebranta aj kazateľa, otca špirituála Patrika Taraja, sprievodne s otcom rektorom, ale aj s ďalšími predstavenými seminára. Vítam všetkých kňazov našej diecézy. A najistu máme z inej diecézy jedného kňaza. Tešíme sa, že bratia kňazi prišli, veď my kňazi sme veľmi vďační Zdenke za obetu života, tak sme tu dnes a možno tak symbolicky, dnes i táto slávnosť je tak pod záštitou kňazského seminára, brata diakona a ostatných semináristov, ministranti. Vítam vás, naše reholné sestry, milosrdné sestry Svätého Kríža. Viem, dnes máte po Dunajských Biskupiciach vyvrcholenie krásnych dní, ktoré už začali u vás a my začíname tu a tak preberáme štafetu. Ale vítam vás všetkých hostí, aj našich domácich, ktorí ste dnes prišli. Vidíte kvapky, ale aj slnko za chvíľočku zasvieti spoza tých mrakov. To je naša Zdenka. To je život. To sú niekedy mraky, ale to je to slnko, to je ten Boh, ktorý je uprostred nás. Tak nech osvieti naše mysle. Ešte raz všetci srdečne vítajte. Milý duchovný otec farnosti František, ďakujem srdečne za pozvanie na túto slávnosť. Veľmi rád som prišiel a keď som teda počul toto pozvanie, ktoré si mi adresoval, keď si ma volal, som sa veľmi tak potešil v srdci, lebo chodím sem roky, už ako seminárista som tak začal intenzívnejšie, potom samozrejme aj ako kňaz. Ale tak musím povedať hlavne, že blahoslavená Zdenka už odtedy, ako sa stala blahoslavenou, nejak mi bola tak blízka, som ju tak vnímal tak veľmi blízko a môžem povedať, že v takom tom zozname tých mojich svätých, kde patrí môj krstný patron, birmovný patron, tak ona hneď tam desí je tak v tej takej najúžšej skupine tých mojich obľúbených svätých, ktorým sa modlím a pravidelne ich vzývam. Samozrejme, že tým, že som potom vstúpil do seminára a vnímal som aj takú blízkosť práve k seminaristom a kňazom, tak ešte o to viac som si ju tak nejak obľúbil a rád chodím veľmi na toto miesto, takže som rád, že práve v tento deň, kedy máme liturgickú spomienku blahoslavenej Zdenky, môžem byť sem a sláviť, môžem byť tu a môžem sláviť spolu so všetkými vámi, ktorí ste tu prišli, bratia kňazi, diakon, bratia seminaristi, môžeme sláviť túto eucharistickú obetu. Ja sa veľmi teším, že dnes chceme, a teda, že sme tu zastúpení v takom zo kňazského seminára, že sme tu všetci predstavení a takisto aj mnohí seminaristi. Chceme to mať takú našu púť, akúsi, ktorou chceme poďakovať blahoslavenej Zdenke za všetko to jej orodovanie. Vedím, aj na mojom mieste v kňazskom seminári v kaplnke mám obrázok blahoslavenej Zdenky, to už od seminárskych čias, keď som bol ešte seminarista, ale aj mnohí iní seminaristi. A predstavení teda máme vo veľké úcte, takže som rád, že tu môžeme takto spoločne byť, ďakovať Bohu za dar života Zdenky a takisto ju prosiť o orodovanie. Ale teda aj všetci vy, ktorí ste tu a ktorí nie ste kňazi ani seminaristi, verím, že teda prichádzate so svojimi prosbami a so svojimi úmyslami, ktoré máte, tak veríme, že Zdenka nám svojim orodovaním môže u Pána Boha vyprosiť mnohé dáry a milosti. Aby sme svätú omšu prežili s čistým srdcom, teraz uznajme a odutujme hriechy.
Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím, blahoslavená Mária, vždy Panna, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si dal blahoslavenej Zdenke nevšednú lásku k ukrižovanému Kristovi, ktorú prejavila radosnou službou chorým a Tvojim kňazom. Prosíme ťa, dopraj aj nám, aby sme ju nasledovali v úprimnej ochote, dať svoj život do služby bratom a sestrám a boli nadšenými svedkami Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Múdrosti. Duše spravodlivých sú v Božích rukách. Múka smrti sa ich nedotkne. Nemúdri sa nazdávali, že sú mŕtvi. Za nešťastie pokladali ich smrť a ich odchod od nás za záhubu. Ale oni sú v pokoji. A hoci v očiach ľudí pretrpeli muky, ich nádej je plná nesmrteľnosti. Po krátkom utrpení príjmu veľké dobrodenie, lebo ich Boh skúšal a zistil,
že sú ho hodní. Vyskúšali ich ako zlato v peci a prijali ich ako celopálnu žertvu. V deň súdu zažiaria, prebehnú sťaj iskry cez trstinu. Súdiť budú ľudstvo, nad národmi budú panovať a Pán bude nad nimi kráľovať na veky. Tí, čo v Neho dúfajú, poznajú pravdu a verní zotrvajú v láske pri ňom, lebo pre svätých je pripravená milosť a zľutovanie a pre jeho vyvolených odmena. Počuli sme Božie slovo. Všetkej hrôzy. Pána chcem velebiť v každom čase, moje ústa budú ho vždy chváliť. Pánovi sa bude chváliť moja duša. Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Velebte so mnou Pána a oslavujme jeho meno spoločne. Hľadal som Pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkej hrôzy. Na neho hľadte a budete žiariť a tvár vám nesčervenie hanbou. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal a vyslobodil ho zo všetkých tiesní. Ako strážca sa utáborí anjel Pánov okolo Boha bojných a vyslobodí ich. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Šťastný človek, čo sa utieka k nemu. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Bratia, ak je Boh za nás, kto je proti nám? Keď on vlastného syna neušetril, ale vydal ho za nás všetkých, akože by nám s ním nedaroval všetko? Kto obžaluje Božích vyvolencov? Boh, ktorý ospravedlňuje? A kto ich odsúdi? Kristus Ježiš, ktorý zomrel, ba viac, ktorý bol skriesený, je po pravici Boha a prihovára sa za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? A zda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie, hlad alebo nahota, nebezpečenstvo alebo meč. Ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce na zabitie. Ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti,
Ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim apoštolom: Chráňte sa ľudí, lebo vás vydajú súdom. Budú vás bičovať vo svojich synagógach a pre mňa vás budú vláčiť pred vladáru a kráľov, aby ste vydali svedectvo im aj pohanom. Ale keď vás vydajú, nestarajte sa, ako a čo budete hovoriť, lebo v tú hodinu vám bude dané, čo máte povedať. Veď to už nie vy budete hovoriť, ale duch vášho Otca bude hovoriť vo vás. Brat vydá na smrť brata a otec dieťa. Deti povstanú proti rodičom a pripravia ich o život. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Ale kto vytrvá do konca, bude spasený. Počuli sme slovo Pánovo. Drahý duchovný otec farnosti, drahí bratia v kňazskej i diakonskej službe, drahí seminaristi, milé reholné sestry, ktoré ste tu prišli z viacerých kongregácií, drahí farníci z Krivej, tu domáci, ktorí ste, ale aj vy, ktorí ste prišli sem na púč, ste priputovali do tejto farnosti v blahoslavenej Zdenke. Na úvod mojej homilie by som sa chcel opýtať takú otázku, ktorú si môžete každý zodpovedať vo svojom srdci alebo vo svojej mysli, že prečo ste prišli na toto miesto? Prečo sme prišli na toto miesto?
prečo sme dnes tu. Aký je dôvod, že som prišiel v tento deň, tento večer na toto miesto do Krivej. Každý z vás asi máte odpoveď, predpokladám, že ju máte, že ste ju našli, lebo len tak asi vás tu nikto nedoviezol proti vašej vôli. A môžeme sa pýtať, že aké sú tie teda odpovede, aké sú tie pohnútky. Môže to byť, že si niekto tak povie, že je to taká naša blahoslavená. Veď zvykli sme chodiť a chodíme, už roky chodíme a máme byť na koho hrdí. Sme na ňu hrdí, tak sme prišli. Ono, taká tá hrdosť nie je zlá vec. Hej, na Zdenku naozaj môžeme byť hrdí. A zvlášť možno, že my Slováci, ktorí na mnohé veci nie sme hrdí a niekedy si to tak možno aj v zahraničí sa trošku tak hanbíme za seba a za svoj národ, prípadne za to, ako sa tu správame. Ale máme množstvo skvelých ľudí, na ktorých sme hrdí a určite si môžeme povedať, že na Zdenku môžeme byť hrdí. Ale teda to by nemala byť taká úplne najdôležitejšia pohnutka, kvôli čomu sme sa tu zišli, že sme hrdí na Zdenku, hoci teda aj to. Máme takých básnikov, povedzme aj tu z Oravy, Pavol Orsak, Hviezdoslav, alebo tu máme spisovateľa Martina Kukučina, zase z druhej strany. Boli to veľmi vzácne osobnosti, kvalitní spisovatelia a kvalitní ľudia, ale ako takéto zhromaždenia sa nekonajú na ich počesť, určite nie také veľké. Aj keby tam niekto prišiel, tak dobre, možno práve z tej hrdosti, že z našej obce alebo z nášho mesta pochádzal takýto človek, ale tak to je tak všetko. Ale my dnes prichádzame za človekom a k človeku, teda putujeme k blahoslavenej Zdenke, u ktorej si uvedomujeme, že ona dosiahla metu, za ktorou ideme aj my. Dosiahla cieľ, za ktorým aj my kráčame. A tento cieľ, a my o Zdenke to môžeme s takou určitosťou povedať, lebo teda veríme, že je v nebi, že je svätá, aj hoci teda ten liturgický stupeň má, že je blahoslavená. Ale môžeme povedať, že áno, ona dosiahla ten cieľ, za ktorým všetci my ideme. A je pred nami teda žena, ktorá žila tu v tomto prostredí, v ktorom sme sa narodili a žijeme aj my, teda po väčšine. A vieme, že áno, tak dôležitú metu, tú najdôležitejšiu metu, aké sú v živote človeka, dosiahla táto žena, ktorá sa narodila a žila tu, na tomto mieste. A my sme dnes tu prišli a sú také možno, že dva dôvody. Prvý dôvod je ten, že vieme, že ak je ona pri Pánu Bohu, ak ona hľadí Bohu z tváre do tváre, ako sa hovorí o svätých, ako to veríme o svätých, tak my ju môžeme prosiť, prichádzame s tými prosbami, ako som to aj v úvode spomenul, každý môžeme si priniesli vo svojom srdci nejakú tú prosbu, s ktorou sme prišli. Možno prosbu ohľadom nášho osobného života, rodinného života, pracovných nejakých problémov, zdravotných a podobne. Sme prišli sa modliť a prosiť Zdenku. Zdenka, ty si tam bližšie k Pánu Bohu, tak oroduj za nás. A možno, že môžeme tak aj povedať, že Zdenka veci naša, tak nás tak trošku tam v nebi prizri. Tak veríme, že iste za nás oroduje v nebi. Tak to je taký jeden veľký dôvod, pre ktorý prichádzame sem, aby sme sa k Zdenke aj modlili, aby sme ju prosili o jej príhovor. Druhý taký dôvod, pre ktorý určite prichádzame, a ak to tak nemáme nejak v mysli, tak môžeme si aj ten dôvod tak nejak vzbudiť a prichádzať tu aj potom tie ďalšie, zasa, keď budú slávnosti, aj na tieto slávnosti s tým, že chceme na Zdenku pozerať ako aj na istý vzor. Vieme, že svätý otec František tak apeloval, že všetci z nás, každý pokrstený je povolaný k svetosti, máme sa stať svätými, ale nemáme byť kópie. Nikto nemá byť kópiou niekoho iného, ani kópiou nejakého svätého. A my vieme, že aj keď chceme Zdenku napodobňovať v niečom, tak imitovať jej život, ale že nechceme byť úplne presne taký ako ona, lebo každý z nás máme svoj životný príbeh. Neexistujú dvaja ľudia na svete a za tie roky, ako svet trvá, neexistujú dvaja ľudia, ktorí by prežili úplne rovnaký život. Teda každý má ten svoj príbeh, narodil sa v tom svojom prostredí, v tých vzťahoch, ktoré vytvoril, takisto aj Zdenka. A teda my na ňu pozeráme a môžeme si niečo zobrať z jej života a to chceme aj teraz. Ale by som chcel ponúknuť taký pohľad na Zdenkin život a si všimnúť také 3 povolania, ktoré Zdenka vo svojom živote žila. A možno práve na základe týchto 3 povolaní môžeme aj čosi my z toho jej života si zobrať a ako si ju tak nasledovať v tom, čo my žijeme. Tak také prvé povolanie, na ktoré by som chcel poukázať, je povolanie k životu s Bohom. Toto je veľmi dôležitá vec, ktorá si myslím, že nám niekedy uniká. Že častokrát, keď si pripomenieme svoj duchovný život, keby sme tak povedali, že čo je to duchovný život?
Čo je to duchovný život? Mnohokrát by sme to vysvetľovali, aby sme to definovali na základe nejakých činností. Že to je nejaká činnosť, ktorú robíme. To je, keď sa modlím, to je, keď chodím do kostola, to je, keď sa spovedám, to je, keď robím nejaký skutok a podobne. Ale náš duchovný život je v prvom rade život Ducha Svätého v nás. Toto je to podstatné, to je veľmi dôležité. A my si chceme uvedomiť, že svätí sú tí, ktorí vo svojom živote dokázali prežívať svoj život s Bohom. Dokázali žiť priateľstvo s Bohom. Viete, že to nie je niečo také, čo by malo byť. Boh nie je kto si vzdialený, kto je úplne ďaleko, kto nám nerozumie, ani my jemu, ani nepoznáme ho. Boh sa nám dáva poznať. Toto je také katolícke učenie, že Boh prichádza k človeku, aby sa mu dal spoznať. Boh sa nám odhaľuje a najviac sa nám odhalil, najviac sa nám dal spoznať Ježišovi Kristovi. A chce, aby každý z nás, ak žijeme teda kresťanský život, ak žijeme duchovný život, aby sme tento svoj život žili s Bohom. A možno tak, zvlášť chcem poukázať aj na to, že máme tu práve dnes púť, takú my, našu seminársku aj, takže taký ten život s Bohom, že je to naozaj krásna vec. Že kto žije s Bohom, a to teda v akomkoľvek povolaní, ale možno zvlášť v tom zasvetenom živote, či už v reholnom živote, alebo my, ktorí sme kňazi, tak, že prežívame taký intenzívny život s Pánom a toto je niečo, čo je krásne. A Zdenka to vo svojom živote tak veľmi pekne opisuje. Ja som našiel taký jeden citát, ktorý by som chcel prečítať. Ona hovorí, že o aký pokoj zaplavuje moju dušu, len čo sa povznesie nad všetko svetské i nad ľudské city. Moja duša je pri Bohu vždy spojená, vždy spokojná. V jeho blízkosti prežíva ustavičné hody. Odmena za lásku je nesmierne veľká už tu na zemi. Na tejto ceste je ťažký iba prvý krok. Odtedy, čo v ničom nehľadám seba, žijem najšťastnejší život, aký si možno predstaviť. Tu by som chcel tak ponúknuť a poukázať na to, že žiť s Bohom, to je krásne. Žiť s Bohom, to je niečo nádherné. Aj keď to, čo si stojí, ako Zdenka hovorí, že ten prvý krok je zväčša ťažký, lebo diabol aj častokrát nám tak poukazuje na to, že no, to keď budeš chcieť ísť za Bohom, tak to ťa bude čosi stáť a my to hneď tak začneme váhať a tak ideme možno jeden krok dopredu, jeden dozadu a podobne, ale jednoducho život s Bohom je naozaj krásny. A možno chcem poukázať aj na to, že aj život v tom zasvetenom živote, v kňazskom živote je skutočne krásny. Mnohokrát ja tak dostávam takú otázku, alebo aj také konštatovanie, kedy poviem, že som kňazom, a niekto povie, že to je ťažké. Tak je, dobre, ale poviem, a vy ako manželia, vy to máte už len ľahké. Každý, kto žije svoj život, tak jednoducho ho má do istej miery náročný a do istej miery je ten život naozaj vždy krásny. A ja môžem povedať o sebe, a chcem o tom svedčiť, a chcem to povedať ako také pozvanie možno pre nejakých nových budúcich kandidátov do seminára, kandidátov kňazstva, alebo kandidátov reholného života, mužov či ženy, že život s Bohom je nádherný. Že kňazstvo je niečo veľmi krásne. Ja osobne to tak vnímam, že áno, sú chvíle, ktoré sú ťažké, ale tie prežíva každý vo svojom živote, tie ťažké chvíle. Ale celkovo, keď sa pozriem na tých 14 rokov kňazstva, 14. rok teda kňazstva žijem aktuálne, tak je to nádherný čas s Bohom. Ja sa veľmi teším, že som kňazom. A toto je to, do čoho vnímam, že som bol pozvaný, tak ako Ježiš, keď pozýval učeníkov, tak pozýval ich v prvom rade k tomu, aby boli s ním a potom, aby ich poslal kázať. A to je pozvanie pre tých, ktorí sme povolaní teda do zasveteného života, do života kňazov, kňazského života, ale pre každého kresťana, že Ježiš nás pozýva v prvom rade preto, aby sme boli s ním, aby sme tvorili s ním spoločenstvo. A to je to nádherné, to je to krásne. Len si pripomeňme, že keď Boh stvoril svet, prečo stvoril človeka? Lebo chcel vytvoriť človekom spoločenstvo. A v tom spoločenstve človek nemal byť ten, ktorý sa tam bude trápiť, ktorý si povie, joj, s tým Bohom to je ťažké. To viete, to neviete mu prísť, že čo vlastne chce a podobne. To vôbec taký zámer Boh nemal a ani nemá. Boh nás stvoril práve preto, lebo s tým, čo on prežíval v Najsvätejšej Trojice v tých vzťahoch, chcel, aby sme aj my, aj človek, bol do tohto vzťahnutý, aby to prežíval spoločne s Bohom. Čiže Boh stvoril človeka preto, aby ho mohol milovať, aby mu dával svoju lásku, aby ho vtiahol do toho svojho spoločenstva. Takže Zdenka je dnes pred nami ako tá, ktorá si, môžeme tak povedať, užívala to, že žila s Bohom. Je to povolanie k životu s Bohom máme každý z nás. Zdenka ho žila naplno, užívala si ho a to bolo to, vďaka čomu dokázala aj toľko v živote prežiť. Vďaka čomu aj nevidela ten mrak, ktorý bol nad ňou, teraz už máme pekne slnko,
Ale jednoducho, že vedela, áno, Boh je tam, jednoducho to slnko je za tými mrakmi. Jednoducho ono tam vždy je. Ona bola presvedčená o Božej láske, lebo ju prežila, zažila. To nebolo, že jej niekto povedal, len vieš, Boh asi je a asi je dobrý. Jednoducho ona vedela, že je dobrý, ona to žila. Čiže k tomuto vás chcem všetkých pozvať, nás chcem všetkých pozvať. Žijeme s Bohom, urobme ten krok. Nech naše náboženstvo, ten duchovný život, ktorý prežívame, nech to nie sú iba nejaké činnosti, vykonávanie činnosti, ale osobný vzťah s Bohom, osobný vzťah s Pánom, ako malá Zdenka. Bože, ty existuješ, si prítomný, si tu, si blízko. Keď robím ten krok, je to nádhera, čo človek dokáže žiť s Bohom. Je to úplné naplnenie človeka. Takže to je také prvé povolanie, ku ktorému nás Zdenka pozýva. Druhé povolanie, možno také paradoxné, ale poviem, povolanie k utrpeniu. Dobre poznáte slova Evanjelia, ktoré Ježiš hovorí, že kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme svoj kríž a nech ma nasleduje. Vieme, že utrpenie nebolo v Božom pláne. Boh nenaplánoval svet tak, že dobre a príde do neho utrpenie a príde do neho smrť. Máme to v Božom slove. Že Boh stvoril svet tak, aby v ňom nebola smrť, nebolo utrpenie. Ale práve z dôvodu toho, že dal človeku slobodu, človek sa rozhodol, my sme sa rozhodli pre hriech, ktorý potom teda Boh do toho vstúpil, aby sme mohli byť spasení, lebo inak by sme boli všetci zatratení. Ale jednoducho od prvého hriechu zažívame aj utrpenie. Zažívame aj ťažké chvíle v našom živote. No a Ježiš prišiel preto, aby nás vykúpil, aby nás spasil a on urobil všetko to, čo je potrebné. A všetkých nás volá, aby sme sa pridali k nemu. My už nemusíme takým spôsobom prinášať obetu za naše hriechy ako Ježiš, lebo my ani to nedokážeme tak urobiť. Ježiš je ten, ktorý jediný mohol spôsobiť to, že každý, kto v neho uverí, bude spasený. My to nejako nedokážeme. Ale teda Ježiš urobil tú spasiteľskú úlohu, ten úkon, ktorý bolo treba. A my volá nás, aby sme sa všetci k nemu pridali. A tie svoje kríže, ktoré máme tu, on nám ich hneď neberie. Vieme, že tieto kríže jednoducho s nami ostanú až do konca nášho života. V nebi už nebudú, to je istota. Ale jednoducho ostanú tu spolu s nami. A je to istomyslne také povolanie, aj povolanie k utrpeniu, že Ježiš hovorí, poďte za mnou, volá nás, poďte za mnou a vezmite svoj kríž. Je to povolanie, aby sme v tom živote, ktorý žijeme, zobrali kríž a aby sme nasledovali Ježiša. Tu by som chcel upozorniť na takú jednu vec, alebo tak poukázať skôr, že čo vnímam, keď vidím aj svoj život, aj život možno iných, s ktorými rozprávam a niekedy tak trošku duchovne sprevádzam, že niekedy si tie kríže robíme tak dosť sami. A že niekedy si tie kríže pridávame. Alebo že niekedy by sme chceli možno, že také nejaké iné kríže. Možno máme niekedy v hlave, že veď ja by som naozaj tak chcel sa zjednotiť s Ježišom Kristom a ja by som taký kríž niesol, že to by bolo, že jednoducho fakt by som mnohým neviem koľko vyprosil alebo neviem čo urobil. Ale repcem na ten svoj, ktorý mám. A k tomu možno tak je dôležité vidieť to, že Boh každému z nás, na každého z nás dopustil práve ten kríž, aký dokáže zniesť. Máme ten kríž, aký dokážeme zniesť. A zaujímavé, keď Ježiš hovorí o tom, že keď sme unavení a keď sme preťažení, tak volá tých, poďte ku mne, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Preťažený, to už má toho vyššie ako zvláda. A ja vás posilním a hovorí, a vezmite na seba moje jarmo, bo to je príjemné a ľahké. Hovorí, nie, že ja vás toho zbavím a nebudete nič niesť, ale vezmite moje jarmo, lebo ja som niečo chcel z mojej vôle dopustiť, čo by ste zniesli. A keď si vy pridávate k tomu, tak to možno, že neznesiete. Niekedy tak vnímame vo svojom živote, že Pane, už mám toho tak, to sa už nedá niesť. No otázka je, nepridávaš si niečo? Nepridávame si niečo? To, čo Boh ani nechce, aby sme niesli. Čo ani, my sme si to tak nejak pridali. A k tomu veľmi pekne hovorí aj Zdenka vo svojich myšlienkach, a taký jeden citát, že nikdy nechcem prosiť Pána o väčšie utrpenie. Potom by to bolo utrpenie moje vlastné. A musela by som ho niesť sama. A ja sama som ešte nikdy nič nedokázala. Čiže neprosme Pána o nejaké iné utrpenia. Nepozerajme, jak sa vraví, do susedovho dvora, že tam sú tie jablka iné, možno krajšie. Ale si pozrime, že ten môj kríž, ktorý nesiem, možno naozaj je to niekedy, možno sa trápim s tým, že mám problém nejaký finančný, možno sa trápim
vo vzťahoch, možno sa trápim v manželstve, možno sa trápim aj v povolaní reholnom alebo v kňazskom, možno sa trápim, s deťmi, v práci, s chorobami a tak ďalej. A to je ten môj kríž, ktorý keď vnímam, áno, že tento kríž neviem, lebo isté nemáme, ak sa dá nejakým spôsobom kríž, keď príde nejaká choroba, keď sa dá liečiť, tak sa máme liečiť samozrejme, že ten kríž máme sa snažiť vo svojom živote, teda nie, že ich budem čo najviac zbierať, ale ktorý sa dá, aby sme ho v živote nemali, no tak ho nemusíme mať. A teda, ale tie, ktoré tam sú, viem, že toto je taký akýsi nevinutný kríž v mojom živote, tak ho budem niesť. To je ten môj kríž. A na základe práve aj tohto kríža, ktorý nesiem, tak ten kríž má silu spásy. Ježiš práve na kríži vykúpil ľudí. A keď sa pridávame k nemu a obetujeme to svoje utrpenie, má to spásnu silu. A teda aj v tom pre náš život, aj pre ľudí, s ktorými žijeme, pre mnohých ďalších. Vieme, že každé utrpenie môžeme obetovať. To, čo vidíme, áno, toto utrpenie je nevyhnutné, ktoré v živote musím prežiť, musím v ňom ísť. Ale viem, že nemusí to ostať iba tak. Ale ja poviem, Páne, vedome to príjmam, toto utrpenie. Vedome ho beriem na seba, s tým vedomím, že viem, že ty aj vďaka to, aj toto utrpenie vieš premeniť na milosti, na požehnanie. Pre mňa, pre moju rodinu, pre všetkých, ktorí to potrebujú. Takže toto je to povolanie k utrpeniu, ktorom nám Zdenka tiež je príkladom, ako ho ona niesla, ako ho ona žila. A môžeme sa v tom inšpirovať a môžeme aj prosiť o to, aby sme to zvládali, v tomto povolaní žiť. Aby sme si nepridávali iné, ale aby sme žili to, čo Pán na nás dopúšťa, lebo vie, že to zvládneme. A tretie povolanie, pri ktorom by som chcel sa trošku pristaviť, keď pozeráme na Zdenku, tak zvlášť mňa tak veľmi prekvapuje tým, ako dokázala odpúšťať a odpustiť. To je povolanie k odpúšťaniu. Tým, že prišiel hriech, tak prišla aj táto povinnosť, že jednoducho musíme odpúšťať. Ak by sme ľudia nehrešili, tak by sme neodpúšťali. Nemuseli odpúšťať. No ale v prvom rade, tak ako to máme aj v Božom slove, Boh je ten, ktorý nám prvý odpustil a veľa odpustil. A odpustil nám, ako to čítame, že keď sme boli ešte hriešnici, teda nie už keď sme boli nejaký, že posvetení Ježišovou krvou, ale ešte predtým. Čiže Boh nás miluje ešte predtým a ešte predtým je ten, ktorý sa rozhodol, že nám odpustí. A ja samozrejme potom vďaka Ježišovej vykupiteľskej smrti z mŕtvych staniu získavame to, čo sme získali, že je nám odpustené a Božie milosrdenstvo je tu pre nás každý deň. Keď pozeráme na blahoslavenú Zdenku, tak vidíme v jej živote, stalo sa jej množstvo krivd. Lebo je utrpenie, ktoré si môžeme zapríčiť nejakým spôsobom sami a je utrpenie, ktoré je nespravodlivé a pochádza z druhej strany. Jednoducho možno iba preto, že je taký režim, ako bol v tom čase. Zdenke bolo veľmi ublížené. Poznáte veľmi dobre jej príbeh, poznáme teda jej skúsenosti, ktoré mala z väzenia, z vypočúvania a podobne. Neviem si predstaviť sám, že by som také niečo mal absolvovať, že niečo strašné. A je zaujímavé, že ona pritom nezatrpkla. Že ona aj potom, keď sa na to nejakým spôsobom rozpomína, aj hoci teda nikdy o tom nechcela hovoriť, ako vieme, podrobne, ale ona hovorí a povedala takú jednu vec, ktorú by som tiež chcel povedať ako taký citát pri práve tomto bode, pri povolaní k odpúšťaniu. Povedala, že odpustenie je najväčšia vec v živote. Teraz prežívame jubilejný rok. V rámci tohto jubilejného roka máme večery milosrdenstva a niekoľko práve mesiacov sme sa venovali odpúšťaniu. Keď dôležité je odpustiť. Tým, že Boh odpúšťa človeku, vieme, že ak chceme byť úplne slobodní, tak aj my sme tí, ktorí sme povinní odpustiť iným, lebo inak nedokážeme žiť v slobode. Tá povinnosť tam je. Boh odpustil mne, ja žiadam Boha odpustenie a ja mám odpúšťať. A Zdenka toto vo svojom živote urobila a hovorí, že je to najväčšia vec v živote. My si uvedomujeme, že je to asi aj tá najťažšia vec v živote. Že odpustiť človeku, ktorý mi neprávom ublížil, lebo keď niekedy sa vo vzťahu, dobre, ja komu dačo vykričím, on mi vykričí, alebo keď deti jeden trestne jednému, ten mu vráti, tak dobre, to si povieme, odpust. Ale keď neprávom a takýmto spôsobom, ako sa to stalo Zdenke, tak to je veľmi ťažká vec odpustiť. A tiež počas toho jedného večera milosrdenstva sme rozprávali a tak ponúkali ten pohľad, že odpustenie je dielom Ducha Svätého. Aj to si potrebujeme uvedomiť, že my nemáme tú sílu, lebo to je tak veľká vec a tak ťažká vec, že človek nemá sám v sebe tú silu, aby odpustil tak, ako to urobila Zdenka.
aby odpustil s tým, že dokonca žehnám tomu človeku, ktorý mi ublížil a prajem mu dobro. Toto je dielo Ducha Svätého, ktoré Duch Svätý v nás môže urobiť, môže v nás spôsobiť. Zdenka je nám príkladom, že sa to dá. Zdenka, vieme, že bola, som to pripomenul, taký človek ako my. Taký človek ako my. Môžeme ju v tomto nasledovať vďaka Božej milosti, na ktorú sa ona spoliehala, a túto presne Božiu milosť sa aj my môžeme spoliehať. A každý z nás v tom, čo prežívame, tak prežívame aj toto povolanie k odpúšťaniu. Koľko je tých vecí a vzťahov, ktoré potrebujeme. Možno od mala, mnohí ste tým asi prešli aj pri týchto večeroch milosrdenstva, že pospomínať si možno od detstva, kto mi ublížil od detstva. Nie preto, aby sme na týchto ľudí nejakým spôsobom žalovali, alebo aby sme chceli si voči ním vzbudiť nejaký hnev. Vôbec nie, alebo by sme ich odsúdili. Ale preto práve, aby sme si povedali, áno, takáto je pravda. Tento a tento človek mi ublížil, tento a tento človek veľmi zranil môj život. A ja teraz v mene Ježiša Krista, práve s mocou Ducha Svätého, ktorý mu ty dáva, chcem tomu človeku odpustiť, aby môj život bol slobodný. Kto toto urobí, vďaka Božej milosti, vďaka Duchu Svätému, tak pocíti obrovskú vnútornú slobodu. Zdenka v tejto veľkej slobode prežívala aj svoje záverečné roky života, hoci teda zažila tak veľké týranie a trápenie vo väzení pri tých výsluchoch, aké zažila. Dokázala žiť vo veľkej vnútornej slobode. A hovorí, že odpustenie je najväčšia vec v živote. To je jej pohľad na odpustenie. Môžeme sa od nej teda aj toto učiť. Tak to sú tie také 3 body, 3 povolania, ktoré som vám chcel ponúknuť, možno trošku tak na rozmýšľanie, keď sa budeme pozerať na blahoslavenú Zdenku, keď budeme o nej počuť, že ona toto žila. Žila svoj život s Bohom, blízky život s Pánom, tú nádheru života s Bohom. Sme k tomu povolaní aj my. Ďalšie to povolanie k utrpeniu. Prijať to, čo Boh dopustí do nášho života a čo vieme, že áno, je to tam nevyhnutné, nevieme nič s tým urobiť, ako to prijať, zobrať to, obetovať to. Tak ako to urobil Kristus a ako to robila podľa jeho príkladu aj Zdenka. A ďalšie teda to povolanie k odpúšťaniu. Zo srdca odpustiť všetkým tým, ktorí nám v živote ublížili, aby náš život bol slobodný a aby sme aj v plnosti takej radosti mohli prežívať to Božie odpustenie, ktoré nám Boh ponúka. Tak nech nám v tomto všetkom poslúži táto slávnosť i orodovanie blahoslavenej Zdenky, ktorú prosíme, aby nám v tomto pomáhala. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa bratia a sestry, Boh v živote svätých korunuje dielo svojej milosti. Za hrdinské čnosti bola na oltár povýšená aj dcéra nášho národa, blahoslavená sestra Zdenka. Ďakujme Bohu za dar jej príkladného života a spoločne prosme. Prosíme ťa,
Bože Oče, pokorne ťa prosíme za cirkev na Slovensku, aby na príhovor blahoslavenej Zdenky bola v dnešných časoch presvedčivá v hlásaní evanjelia a ochotná prinášať obety za pravdy viery. Otče, prosíme ťa za predstaviteľov našej vlasti, aby rešpektovali slobodu náboženského vyznania a chápali, že naša spoločnosť vyrástla a obstojí len na kresťanských základoch. Bože, prosíme ťa za zasvetené osoby, aby čistotou srdca a radosťou, s akou obetujú svoj život Tebe, poukazovali na duchovný život a večné hodnoty. Otče, prosíme ťa za tých, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhajú Tvojim kňazom, aby podľa príkladu blahoslavenej Zdenky pamätali na to, že v kňazoch slúžia Tebe samému. Bože, prosíme ťa za nás samých, aby sme podporovaní príhovorom Tvojich svätých túžili po kresťanskej dokonalosti a spáse. Povíš Božích služobníkov biskupa Jána a našu rodáčku blahoslavenú sestru Zdenku k úcte a chvále oltára, aby sme sa mohli tešiť z nových kvetov svetosti. Bože a Oče náš, s vďakou za hrdinské svedectvo viery a lásky, ktoré nám z Tvojej milosti dosvedčila blahoslavená Zdenka, pokorne ťa prosíme, aby si vypočul naše prosby a pomáhal nám na ceste svetosti. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svoju, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Všemohúci Bože, pri oslave blahoslavenej Panny a mučenice Zdenky prinášame Ti obetné dary a prosíme, aby Ti boli milé, ako sa Ti páčila jej odvaha, s ktorou za Teba obetovala svoj život, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo zvelebujeme Teba, keď oslavujeme Tvojich svätých, veď ich umúčenie je obdivuhodným dielom Tvojej moci. Ty láskavo udeľuješ zápal takejto viery, Ty vnúkáš rozhodnosť vytrvať do konca, Ty dávaš víťazstvo v smrteľnom zápase skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto sa Ti nebo i zem klaňajú a spievajú novú pieseň. Preto aj my so všetkými chórmi anielov bez prestania voláme. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Na tajomstvo viery. Srdcoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje svätý sa nevyznáva.
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, s blahoslavenou sestrou Zdenkou a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Kráľovstvo a moc i sláva na veky.
Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, v zástupe svetíci ozdobil blahoslavenú Zdenku korunou panenstva i korunou mučeníctva. Daj, aby sme pôsobením prijatej sviatosti statočne premáhali všetko zlo a dosiahli nebeskú slávu skrze Krista nášho Pána. Drahí bratia a sestry, teraz sem najprv taký odkaz krátky od sestry Zdenky a jednu aktivitu, ktorú som tak vnímal, keď som si uvedomoval jej obetu života za kňazov. My kňazi potrebujeme i modlitby vás a vždy, keď sme mali prvú primičnú svätú omšu, vtedy sme prosili, modlite sa za nás, žehnávam ten novokňaza. A tá modlitba zaznieva za nás kňazov. Ale chceli sme z tohto miesta urobiť takú duchovnú adopciu kňazov. Pripravili sme 410 kartičiek s menami kňazov našej spišskej diecézy, či sú už v pastorácii, na odpočinku, či sú niekde v iných službách, v iných diecézach alebo v zahraničí. Je to duchovná adopcia, ktorej prosíme možno jednotlivca, alebo i celú rodinu, ktorá si môže adoptovať kňaza, si ho môže vybrať. Tam pri kostole je stánok, ktorý je tam označený. A ten záväzok je jeden očenáš a je tam aj krátka modlitba na príhovor a ordovanie blahoslavenej Zdenky. Tak toto je taká naša spoločná prosba, ktorú tlmočíme cez otca biskupa Františka, ktorý dal požehnanie tejto duchovnej adopcii kňazov, tak ktorý máte to odhodlanie a chcete možno takto jedného kňaza si vybrať. Tak ďakujeme už vopred za vašu modlitbu, ale aj všetky obety a modlitby, ktoré prinášate i za nás kňazov. Pozývam vás na program, ktorý bude o 3/4. Bude to krátke pásmo Božieho slova, evanjelií, ale aj žalmov od adventu po Krista kráľa v záveri svedectva, alebo taký odkaz Zdenky cez slova rehoľnej sestry Teodózie. Tak ako oni vnímajú vo svojom srdci, je ten odkaz, ktorý chcú nám tak predať všetkým. Medzi tým bude možnosť občerstviť sa, čo pripravili naši veriaci, tak im úprimne ďakujem za to a príjmite toto pozvanie. A teraz na záver to poďakovanie hlavnému celebrantovi, aj kazateľovi, otcovi špirituálovi, Patrikovi za prijatie tejto služby, za slávenie Najsvätejšej obety. A príhovora vyprosujeme Božiu milosť. Tebe, duchovný otec, aj otcovi rektor, celému semináru, bohoslovcom naozaj takú radosnú prípravu na kňazské povolanie, o ktorom si krásne povedal, že je úžasné, že je radostné, že neviem si predstaviť, že by som bol šťastnejší ako tu a že som tu v tejto chvíli. A sme tu teraz aj pri Zdenke. Ďakujem vám, kňazi, ktorí ste koncelebrovali aj za službu Sviatosti zmierenia, bratom diakonom, bohoslovcom, našim sestričkám Svätého kríža aj ostatným reholným sestrám, ale vám všetkým bratia a sestry, ktorí ste asistovali, slúžili, spievali, aby ste prispeli takou svojou účasťou tejto oslave. Aj vám všetkým, ktorí radi tu prichádzajte celý rok ešte jubilejný chrám. My sa na záver potom pomodlíme na úmysel Svätého Otca aj modlitbu jubilea, aby sme mohli získať úplné odpustky. Isté treba aj navštíviť ten chrám. Aj tá pobožnosť, ktorá bude, alebo istým spôsobom, to je možnosť alebo adorácia získať tieto odpustky v jubilejnom chráme v dnešný deň. Tak ešte raz vám všetkým úprimne Pán Boh zaplať. A toto sú plody. To sú nie kvety, ale ešte viac ako kvety. Z kvetov vyrastú tieto krásne plody, tak to je prvá úroda čučoriedok. Tak ich príjmite ako taký dar od nás. Kňazi nemusia byť smutní, lebo na fár budeme mať také posedenie, tak tam čučoriedky ešte máme, aj vy príjmite. Tak teraz i sestričky potom naše Svätého kríža po programe pozývam. Program bude v podaní zboru z Tvrdošína, ale ďakujeme nášmu zboru, ktorý sa krásne ujal pre tejto služby. Pán Boh zaplať. A teraz, ak ešte otec špirituál chce krátko povedať a dáme modlitbu. Už iba krátko, už kázní bolo asi dosť dlho. Ale ďakujem ešte ja raz tebe, duchovný otec, za pozvanie. Veľmi dobre sa tu vždy cítim v tomto prostredí, ale takisto aj medzi týmito ľuďmi, medzi vami, ktorí ste sem prišli práve z ústy k blahoslavenej Zdenke.
a verím, že naozaj preto, lebo sa chceme inšpirovať jej životom. Srdečne ďakujem aj spolubratom s predstaveným kňazského seminára. Teraz sme všetci 4 z Oravy. Aj špirituáli, aj rektor, aj vicerektor, takže máme to tak blízko, no takže tešíme sa, že tu môžeme byť. A seminaristov, tých, ktorých tu máme, tak sú tu aj z Oravy, aj z Liptova, aj zo Spiša, takže niektorí dosť aj dlho cestovali, kde si od Popradu, alebo ešte aj ďalej, hej, Jakub Zora z Repáš. Takže tešíme sa, že sme tu takto spolu mohli byť, ako taká aj naša seminárska rodina a ďakovať. Ja si sám častokrát uvedomujem, že ani neviem, aké modlitby ma nesú. Tak iste aj tie Zdenkine a iste aj tie modlitby mnohých vás. Takže ďakujeme aj vám za vaše modlitby, ale aj ďakujeme týmto Zdenke za jej orodovanie. No a nech Božie požehnanie na príhovor blahoslavenej Zdenky sprevádza všetkých vás. Že sa pomodlíme na úmysel svätého Otca teraz. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa nám Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Živ Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Ja sa pomodlíme modlitbu jubilea. Otče na nebesiach, vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi, našom bratovi, si nám daroval vieru a skrze Ducha Svätého si do našich srdc dal lásku. Daj nech viera a láska prebudia v nás blaženú nádej na príchod Tvojho kráľovstva. Nech nás Tvoja milosť premení na starostlivých pestovateľov semien Evangelia, ktoré zúrodnia ľudstvo a vesmír vo vernom očakávaní nového neba a novej zeme, keď sa po porážke zlých mocností navždy zjaví Tvoja sláva. Nech milosť tohto jubilea oživí v nás pútnikov nádeje, túžbu po nebeských dobrách a vyleje na celý svet radosť a pokoj nášho vykupiteľa. Tebe, Svätý Bože, nech je vo večnosti chvála a sláva na veky vekov. Amen. Pán s vami. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, anielov a všetkých svätých vašich nebeských patrónov, blahoslavenej Zdenky, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v mene Božom.